Čo ti jebe? A musíme ísť dozadu hlavne, aby sme mali dobrú plochu. No môžeme ísť? Počkajte, foto. Jebe ti! To bude smrť! Smrť! Moje nohy! Co mu chytilo nohu? Marek. Ciebie chytilo nohu pod tanki. Podolny. Pieciak. Pani, teraz się od nas, to są składać. Nie, nie to ci.